Ma ricordi anche tu, un tocchino. E ti sei già rovinato. Non è che ci siamo. Ale majú rovnaké obojky. Počkaj, skús, môj, skús vyskočiť. Sem. Ono je taký, jak jeho hlava. Ale Stanka prekonala strach z obsobí. Nie. To len tak navom. A ty budeš taký veľký, keď budeš. Keď budeš poslúkať, budeš taký veľký. Ale bojí sa. No, bolo. Už máš ťahnutý chvost. Treba ťahnutý. Bojíš sa? Ty si začal, Bono. No.